Odhalí teroristické hrozby, no súčasne ho v zahraničí zneužívali aj na špehovanie opozície. Softvér Pegasus má kontroverznú povesť. Dokáže sa veľmi jednoducho dostať k vašim videám alebo správam v telefóne a brániť sa proti tomu je takmer nemožné. Vyvinula ho izraelská spoločnosť NSO Group a svojím spôsobom ide o fenomén. ITčkári s úsmevom tvrdia, že proti špionážnemu softvéru Pegasus sa dá bojovať iba jedným spôsobom. Je úplne najlepšie nepoužívať telefón. Dostať sa do vášho mobilu sa dá s Pegasom extrémne ľahko. Dokonca nemusíte kliknúť ani na žiadnu podozrivú správu od neznámeho adresáta. Pegasus, keď kompromituje telefón, tak dokáže všetko. Dá sa na diaľku zapnúť telefón. Odpočúvať akúkoľvek komunikáciu, vrátane tej šifrovanej. Dajú sa robiť nahrávky. Zisťovať, kde sa fyzicky nachádzate. Softvérom si tajné služby po celom svete pomáhajú napríklad s odhaľovaním terorizmu. Zástancovia Pegasu tvrdia, že sa vďaka nemu predišlo mnohým útokom, no zároveň má špehovací softvér za sebou aj sériu škandálov. Aj kybernetické zbrane sú zbrane, ktoré dokážu v konečnom dôsledku zabíjať ľudí. Na špehovacom zozname sa mal objaviť aj Emmanuel Macron. Sledovať mali aj maďarských novinárov, ktorí boli kritickí k Viktorovi Orbánovi alebo poľských opozičných politikov v ére Jaroslava Kačinského. Bol som odpočúvaný, takisto natáčaný napríklad v hotelových izbách. Sledovali aj všetky platby cez moju kreditku. Nabúranie sa do telefónu pritom nie je lacná záležitosť. Hovoríme naozaj o nákladoch v desiatkách až 100 000 eur na jeden mobilný telefón. No a IT odborník hovorí, že špionážny softvér sa dokáže najjednoduchšie nabúrať do telefónov od spoločnosti Apple. Že 80-90% všetkých kompromitovaných telefónov sú iPhony. No a ako sa dá proti špehovaniu brániť? Etický hacker radí si občas zresetovať telefón. Pomôže aj jeho aktualizovanie na najnovšiu softvérovú verziu. A existuje dokonca aj program, ktorý dokáže Pegasus odhaliť. Ten nástroj sa volá Mobile Verification Toolkit, MVT, takže každý informatik podľa mňa dokáže ten software použiť a zistiť, či váš telefón je nejakým spôsobom infikovaný. Lukáš Zuzelka, televízia Markíza.